Takže vás pozdravujem, máme 50. deň. Dneska to už dorazila Jatmavír, niekedy sa nemiel okolo pol štvrtej. Takže má za sebou už myslím, že svoj šiestý 3000-milový beh. Na 5000 km už ďalej nešiel, ale že nevidí dôvod prečo. Takže skončil na 3100 milách. No, nie je to jeho najlepší čas, ale tak vzhľadom na to, aké bolo počasie, nemu moc nevyhovujú teploty a tento rok síce nebolo až tak teplo ako posledné 2 roky, ale bolo extrémne vlhko, tak sme ešte asi nemali, boli vlhkosti cez 80% a tak veľmi veľakrát. Dneska ráno už bolo 94%, že bola vyslovne pomaly hmla a potom sa postupne oteplovalo a bolo veľmi teplo. No a teraz podvečer začal zase liať, takže zase prší, teraz je chvíľku po daždi, ale to, každú chvíľu sa to znova pustí. Takže veľmi náročný deň, aj keď som bol vonku sa pozrieť, tak aj na trati, tak bolo tam veľmi, veľmi dusno. Takže naozaj veľmi náročné podmienky. Jatmavír je spokojný, síce sa vytrápil, ale myslím si, že môže byť spokojný s tým, čo dosiahol. Ostatný Vasu, ten by mal končiť niekedy v útorok, ide teraz veľmi dobre, stále musí si dať prestávky, pretože stále má tie otlaky, takže chce to dať nejakým spôsobom dokopy, aby sa veľa netrápil, takže sa veľa zastavuje. A samozrejme má veľa väčšie schopnosti, ako teraz beha, ale tak vzhľadom na to, akom stave má tie otlaky, tak môže byť spokojný, ako beží. Stutý šiel, zase bol veľmi teplý deň a jemu to moc nevyhovuje, zase sa veľmi trápil, šiel veľmi pomaly, kráčal celý deň, takže veľmi ťažký deň pre neho. Pradip išiel zase v pohode, išiel tú svoju klasiku okolo tých stokov pravdepodobne. Arpan mal posledné dva dni veľmi dobré a vyzeral, že dneska bude podobný deň, že vyzeral dosť silný, vyzeral, že behal veľmi dobre. Ostatní naši chalani, Baladev tiež, no bolo veľmi teplo, ale tiež sa myslím, že držal celkom dobre a Ananda Lahari, klasika, proste ide stále kráčať sa za dní a už pravdepodobne tak bude do konca kráčať. Robí čo môže a ide ako vie teda. Takže v podstate posledným, kto ešte má šancu dobehnúť, alebo kto dobehne, je Vasu. A ostatní najväčšou pravdepodobnosťou už budú musieť závod ukončiť na konci 52. dňa. Video z Jatmavírovho konca už sa snažím hodiť na YouTube, chvíľku to potrvá, pretože to je veľmi veľké. A aj toto video potom hneď hodím tam, takže potom si to budete môcť hneď pozrieť na stránke aj na YouTube. Dobre, zajtra by malo sa ešte do obeda by malo byť také prehánky, veľká možnosť prehánok, ale už potom sa bude vyčasovať. Bude tak k 29 stupňom, takže to nebude až taký extrém, ale bude stále zase vlhko, takže ďalší vlhký deň, ďalší náročný deň. Dobre, modlitba base na tento deň je z 2. augusta 2007. The body is the patient, the heart is the sufferer, the soul is the sympathizer, God is the ultimate curer. Telo je pacient, srdce je trpiteľ, duša je sympatizujúci, Boh je konečný liečiteľ. Takže to je na dnes všetko a uvidíme sa opäť zajtra.